Dobrý deň, milí diváci, vítajte pri sledovaní už 43. vydania relácie Trenčiansky samosprávny kraj. V tomto týždni sme pre vás pripravili opäť mnoho zaujímavých príspevkov z diania v našom regióne. Prajem vám príjemné sledovanie. Veľtrh Elosis už tradične patrí k najväčším ťahákom trenčianskeho výstaviska. Tento rok sa uskutočnil už jeho 19. ročník a návštevníkov svojou ponukou opäť nesklamal. Novinky z oblasti elektrotechniky, elektroniky, energetiky a telekomunikácií tentokrát predstavilo viac ako 200 firiem z 8 štátov sveta. K zaujímavostiam veľtrhu tento rok patrili napríklad vykurovacie káble pod futbalový trávnik, kontajnerová mikroelektráreň využívajúca obnoviteľné zdroje pre potreby rodinného domu, nová riadiaca jednotka pre smartfóny a tablety či inovatívny telekomunikačný kábel. Elosis to je vlastne najväčšia výstava elektrotechniky, elektroniky, energetiky a telekomunikácií na Slovensku. Myslím si, že opäť veľmi vydarená výstava s medzinárodnou účasťou, kde je možné vidieť a porozumieť niektorým novým technológiám, ktoré nám zásadne ovplyvňujú aj súkromný, aj pracovný život. Opäť tu boli ocenené niektoré veľmi vtipné a inovatívne nápady. Zväz elektrotechnického priemyslu Slovenskej republiky spolu s ďalšími odborníkmi aj tento rok vybral spomedzi 20 prihlásených 4 výrobky, ktoré si odniesli ocenenie. Ten počet prihlášok naznačuje, že je naozaj rastúci trend aj vývojový, inovačný v elektrotechnike, čiže čím ďalej, tým viacej firiem máme, ktoré majú záujem sa zapojiť do týchto súťaží. Tie ocenenia reflektujú problémy, ktoré v spoločnosti riešime, či napríklad energetické problémy, ale aj vôbec oblasti informatizácie spoločnosti a podobne. A výrobky, ktoré sa prihlásili do súťaže, sú mnohé kryté už medzinárodným ocenením. Jednak sú to buď teda priemyselné zrité v rámci Slovenska, jednak medzinárodne je to kryté patentami, prípadne záujemcami o odberanie týchto výrobkov z rôznych významných firiem, nielen v rámci Európy, ale aj v zámorí. Na veľtrhu je už tradične zastúpená aj vedecko-výskumná základňa, nielen výrobcovia či konštruktéri. Obzvlášť v tomto segmente je prepojenie prípravy nadaných študentov na praktickú realizáciu získaných vedomostí mimoriadne dôležité. Uvedomujeme si, že máme veľký problém s dorastajúcou generáciou, pretože predsa len väčšina mladých ľudí sa orientuje na tzv. Mäkké vedy, to znamená humanitné, filozofiu, ekonómiu a podobne. A na technické vedy je ťažšie získavať študentov a preto vysoké školy začali organizovať cez prázdniny stretnutia s týmito mladými ľuďmi, ktorí sa nazývajú Letná univerzita. V rámci tejto Letnej univerzity sa udeľuje titul inžinierik v oblasti elektrotechniky. Žilinská univerzita bola vlastne prvá, ktorá tento titul udelila chlapcovi, ktorý bol dnes predstavený všetkým vystavovateľom, ktorí sa zúčastnili slávnostného otvorenia. Je to, myslím, vytváranie alebo zabezpečenie toho, aby budúcnosť elektrotechnického priemyslu na Slovensku mala stále perspektívu. O tom, že perspektívu určite má, sa mohli presvedčiť aj návštevníci expozícií vysokých škôl, ktoré ani tento rok nezaostávali so svojimi inovatívnymi výrobkami za ostatnými vystavovateľmi. My prezentujeme spoločné výskumné pracovisko, ktoré máme v rámci jedného projektu podporeného z operačného programu Výskum a vývoj. Je to pracovisko na obnovu udržateľných zdrojov energie v spolupráci s dubnickou firmou, ktorá bola aj jednou z ocenených. Dnes máme výbornú spoluprácu s ozbrojenými silami Slovenskej republiky, no a teší nás, že aj jeho excelencia, pán prezident Slovenskej republiky, zavítal do nášho výstavného stánku, kde sme mali možnosť odprezentovať, aké zaujímavé veci robíme vo väzbe na prepojenie hospodárskej sféry elektrotechnického priemyslu s vedecko-výskumným potenciálom našej univerzity. Tu vystavujeme zariadenie ekologického zdroja elektrickej energie. To zariadenie je skladacie, je zabudovateľné do kontajnerov a predpokladáme, že v prípade, že bude niekde povedzme v Afrike v púšti potrebné zasadiť nejaké zariadenie, poľnú nemocnicu, niečo podobného, tak bude potrebovať aj energiu. Takže to je prvé zariadenia. Tu vzadu máme nejaké robotizované systémy, tam úplne vzadu je pracovisko na vyhľadávanie, detekciu a vyberanie nebezpečnej munície, napríklad vyhľadávanie mín a ich likvidáciu. Vyvíjali sme k tomu softvérové vybavenie
Ďalej tu máme zariadenie 3D pracovisko. Tým 3D pracoviskom sme schopní odskenovať jakúkoľvek techniku, jakúkoľvek súčiastku, nakresliť, namodelovať a potom podľa toho vyrobiť. Veľtrh Elosis teda poskytuje priestor aj novej generácii a venuje sa mladým talentom. Posledný deň patril celoslovenskému finále technickej súťaže mladých elektronikov. Momentálne na Slovensku je taký stop stav v tom záujme o štúdiu technických odborov. My, aby sme nabrali na Fakultu špeciálnej techniky do prvého ročníka 250 študentov, tak prezentujeme to, čo sa u nás dá študovať po všetkých stredných školách. Bohužiaľ, tá situácia je taká, že decká sa laknú toho, že u nás je matematika, fyzika, chémia. Takže tých 250, čo je naša kapacita študentov nabrať, nás stojí dosť námahy, ale zase na oplátku môžeme povedať, že takmer všetci absolventi sú zamestnaní. Percento nezamestnanosti našich študentov pred minulý a minulý rok bolo 2,6%, čo je veľmi nízke, a v rebríčku TOP univerzita fakult je naša fakulta na 17. mieste. Je to z pohľadu zamestnanosti, čo je pri počte fakult na Slovensku veľmi úspešné umiestnenie. Modná show v Trenčianskych Tepliciach je už takou malou tradíciou. Druhý ročník ešte len zožal veľký úspech a ten ďalší je už na pláne. Zvučné návrhárske mená, krásne šaty a talentovaný spevák na chvíľu ovládli kúpeľnú dvoranu. Modní nadšenci sa už po druhýkrát stretli v Trenčianskych Tepliciach, aby si užili modnú show. Poďte si ju s nami užiť aj vy. Momentálne prevládajú, myslím si, že u každého emócie, tak ako u mňa, predpokladám. Dúfam, že ľuďom sa páčilo, vzhľadom na ten záver a za tú dobrú náladu, ktorá na záver vznikla, si myslím, že boli spokojní. Som veľmi rada, že sme vlastne túto tradíciu začali a ja veľmi dúfam, že budeme v nej naďalej pokračovať aj za pomoci tú regiónu, za pomoci teda ostatných ľudí, ktorí sa podielali na samotnej spoluorganizácii. První ročník dopadl výborně, proto jsme se rozhodli v tom pokračovat. Doufám, že i letos se to všem líbilo a chtěli bychom tu tradici nejenom teda už založit, už jsme ji založili, ale chtěli bychom ji udržet a pokračovat dál, přitáhnout do Trenčanských Teplic co nejvíc značek, co nejvíc módy, aby si lidi tady u nás taky užili něco jiného než jenom kúpele. Podarilo se nám vyspovedať aj jednu z hviezd večera modného návrhára Lukáša Kimličku. Dnes to bol vlastne výber z mojej tvorby, z mojej doterajšej tvorby, boli to večerné šaty, boli tam kúsky, ktoré už ste možno mohli vidieť na nejakých známych osobnostiach, ale boli tam aj kúsky, ktoré prezentované ešte neboli. Ja som chcel doniesť novú kolekciu, ale moja nová kolekcia je čisto pánska a viem, že to sa publikom, teda hlavne dámy, tešili na moju tvorbu večerných šiat, tak som preto spravil taký výber z tvorby. No, novinky sú hlavne tie, že som naozaj spravil pánsku kolekciu. Naposledy som ju robil v roku 2004, keď som bol na brnenskom veľtrhu a odvtedy som pánska nerobil absolútne nič. A povedal som si, že je čas na zmenu a všetci tu robia dámske a večerné šaty a to pánske tu nerobí nikto. Tak konečne ja budem môcť nosiť kimličku a budem mať v skrini svoje kúsky, takže ako sa hovorí, Kovačov kôň alebo Kovačová kobila chodí nepodkutá, tak u mňa to presne platilo, že ja naozaj sebe som nikdy neušil nič, tak konečne mám celú kolekciu iba pre seba. Ako sa modný večer páčil vzácnym hosťom? Bola veľmi pekná, také pekné nositeľné modely. Vám pán predseda? Tak určite áno, a je vidieť, že aj my máme veľmi kvalitných modných návrhárov, okrem tých zahraničných, čo tu boli, čo ma veľmi teší, a musím potvrdiť to, že aj krásne, ale aj také, myslím si, že nielen na modeling, ale naozaj aj na využitie praktické pre ženy. Mne sa páčilo z každého, čo tu predviedli tí návrhári, z každého jeden model, ktorý by som si určite aj zakúpila, keďže tiež som žena a zaujímajú ma tieto záležitosti. Záverečné pozitívne zhrnutie už vydareného piatkového večera.
Našim záujmom je, aby sa to stalo tradíciou a chceme, aby to prebiehalo v takom duchu ako dnes. To znamená, že niečo pekné, čo lahodí oku, niečo, čo lahodí uchu a zároveň, aby to končilo takou dobrou náladou. Ja som hrozne rád, že som mohol byť tu v Trenčianskych Tepliciach a predvádzať a som bol prekvapený, koľko to bolo ľudí, teda akože to je super a myslím, že aj publikum, teda hostia na to dobre reagovali. Hodnotíme velice pozitivně, protože se nám podařilo sehnat úžasné značky. Měli jsme tu 5 módních značek plus jednoho skvělého zpěváka, pana Lazara. A myslím si, že se nám letošní ročník povedl. Těšíme se, že příští bude zase lepší o něco, o další krůček. V podstatě ho začínáme připravovat hned od zítra a těšíme se na něj. V posádkovom klube v Trenčíne môžeme vidieť v týchto dňoch novonainštalovanú výstavu, ktorá dokumentuje históriu československého vojska. Ako výstava vznikla a čím je zaujímavá, sa dozviete v nasledujúcom príspevku. Klub vojenskej histórie protifašistického odboja zorganizoval na počesť československého vojska na Strednom východe a v Severnej Afrike v rokoch 1940 až 1943 výstavu fotografií. Pre všetkým sme chceli ukázať mladej generácii na jednotlivých 10 paneloch, ktoré sú tu vystavované v našich priestoroch, aby sme si pripomenuli v podstate formovanie tej československej jednotky, československých vojakov na tomto teritoriu na Strednom východe a Severnej Afrike. Dnešná výstava je druhou časťou seriálu, by som to nazval, výstav, ktoré plánujeme vytvoriť o odboji Čechov a Slovákov v druhej svetovej vojne. Výstava je určená predovšetkým pre širokú verejnosť s dôrazom na mládež, aby v podstate sa pripomenulo to, čo v minulosti sa moc nepripomínalo a aby bolo vidieť, že naši otcovia a dedovia sa podielali na vytvorení podmienok pre súčasné generácie. Pretože i oni, aj keď ich bolo málo, pomáhali po boku spojencov bojovať proti fašizmu, proti nacizmu a vlastne za obnovu štátu, z ktorého vznikla neskoršie Slovenská republika. Táto výstava je atraktívna pre každého, kto sa zaujíma o históriu druhej svetovej vojny a dejín vôbec. Výstavy som sa rozhodol zúčastniť z toho dôvodu, že som bývalý vojak, poznám históriu druhej svetovej vojny, proste tak, ako sme sa učili na vojenských školách a zaujímalo ma, akým spôsobom sú interpretovaní vojenské dejiny z obdobia druhej svetovej vojny. Vy ste pri tejto príležitosti priniesli knihu, ktorú ste spracovali. Môžete nám ju predstaviť? Áno, predstavujem knihu Vojenské vyznamenania a odznaky Slovenskej republiky. Je to publikácia, ktorá vyšla k 20. výročiu vzniku Slovenskej republiky. Na titulnej stráne sú prezentované návrhy vyznamenania vzniku Slovenskej republiky. To znamená k 1150. výročiu Cyril a Metod, príchod Cyrila a Metoda a potom ďalšie veci, ktoré s tým súvisia. Obsah knihy tematicky zapadal do atmosféry výstavy, ktorá vďaka modernej technike umožňuje reprodukovať fotografie na takto vysokej úrovni. Verejná knižnica Michala Rešetku zorganizovala pre všetky deti podujatie plné hier a prekvapení. Reč je o ďalšom ročníku Papučkovej noci, počas ktorej deti tentoraz absolvovali besedu so spisovateľom Braňom Jobusom alebo sa zahrali na detektívov. 50 detí z Trenčína, ale aj z jeho okolia sa stretlo v knižnici na Hasičskej ulici, aby spolu prežilo rozprávkovú detektívnu noc, na akú sa len tak nezabúda. O jeden z mnohých zážitkov sa určite postaral spisovateľ Braňo Jobus, ktorý sa s deťmi bavil rovnako dobre ako oni s ním. Ja som sem iba ako pozvaný host, neviem či nazvať to újospisovateľ, alebo ako ja neviem čo teda, keďže píšem knižečky pre detičky a program začína už onedlho, o pár minút, a vlastne prvý bod programu je beseda so mnou, ale iba čo som sa dopočul, volá sa to, že Papučková noc. Papučko. Detektívkou. A máš to tu s detektívkou, a ja keď odejdem po tej mojej besede, túto dievčatka, ktoré vypadajú ako chlapci teraz, tak oni budú robiť detskám program až do rána.
Papučková noc je taká naša, ja tomu hovorím komorná noc v knižnici, ktorú sme si vymysleli my pre naše deti ako odmenu za rôzne olympiády, za rôzne súťaže, ktoré sú u nás v knižnici. Takže ten počet je trošičku obmedzený, ale o to viac sa snažíme ten program deťom obohatiť. Takže ako hlavná hviezda dnes príde Braňo Jobus, je to vlastne multifunkčný hudobník, spisovateľ. Okrem toho, keďže je to noc detektívkov, máme pozvanú neskôr skutočnú pani policajtku, ktorá pracovala aj ako kriminalistka a predstaví deťom rôzne kriminálne vyšetrovania a techniky, ktoré sa pri tom používajú. No a aby to bola teda taká naozajstná detektívka, ukryli sme deťom v meste rôzne indície, ktoré musia neskôr nájsť. Tie obsahujú, by som povedala, že určité slova, z ktorých neskôr vytvoria vlastný príbeh. A keďže deti v knižnici nájdu nespočetne kníh s ukrytými príbehmi a fantazijnými bytosťami, zo pár z nich pre deti oživilo aj spisovateľovo rozprávanie. Helmut Noch, netopier, je z Rakúska z Klagenfurtu. A on mal manikúru, pedikúru a jemu to exekútor zobral a poslali ho balíku za trest žiť na Slovensko. A on sa zamotal v také 1203, to sú také staré MBčky, že my keď sme boli malinkí, to boli sanitky a teraz keď ste vy malinkí, ešte stále sú to sanitky. A v tej 1203 to mali ho na pošte, tú 1203, a tam sa zabýval ten Helmut Noch, ten netopier, a Anciáša sa zobrali na tú poštu, ja to tak skrátim, lebo to je moc, to bolo tu moc. Samozrejme, ja deckám málo čítam, lebo ja keď im začne rozprávať o tých skupinách hudobných mojich, zaspievam im pesničky nejaké z tých mojich hudobných skupín a vlastne urobíme také, aké budeme chcieť, si to urobíme. Takže vy sa vlastne tešíte na papučkovú noc viac ako tie deti? No, keby som tu mohol ostať do rána, tak by som sa tešil viac ako tie deti, ale keďže som iba prvý bod programu, ja sa teším na papučkovú noc. Ja som taký papučkový podvečer, dá sa povedať, dneska. Jedno z najpopulárnejších podujatí, ktoré knižnica pre deti organizuje, i tento rok nesklamalo. Ak ste ešte papučkovú noc neabsolvovali, nezúfajte. Pre všetky deti milujúce rozprávky a dobrodružstvá tu bude aj o rok. S príchodom jesene nastáva aj čas zberu úrody. Vidieť, ako je zúročené, vynaložené úsilie, je ten najpríjemnejší pocit. Mohli sme sa o tom presvedčiť na výstave usporiadanej Slovenským zväzom záhradkárov s názvom Plody záhrad. Aj keď členov Zväzu záhradkárov nie je veľa, zachovávajú si tradíciu stretnutí a výstav. Vzájomne si poradia a pochvália sa svojimi záhradkárskymi úspechmi. Nás totiž je málo, nás je už len 34 záhradkárov a toto, čo tu je, to je len taká časť. Máme tu nejaké exponáty z Osoblahova, z Trenčianského Jastrabia a z jednej osádky z Trenčína. Inžinier Klemens, ten nám to tu niečo doniesol. A objavili sa aj nejaké pestovateľské zvláštnosti? Je tu dosť zvláštnosti. Napríklad v živote tu nebol tento bobkový list, máme tu jasmín, máme tu, no proste je tu veľa vecí takých, čo v živote sme na výstave nemali. Čiže naši záhradkári sú šikovní. Pestovatelia priniesli zo svojich záhrad mnohé druhy aj odrody ovocia, zeleniny a kvetov. Mohli sa popíšiť skutočne pestrou škálou plodov, ktoré sa im urodili. Tohoročné podmienky boli veľmi ťažké pre záhradkárov, pretože v podstate poznali sme len dve obdobia, a to zima a leto. A to je nevyhovujúce. Ale taký je osud záhradkárov, patria do rezortu poľnohospodárstva a poľnohospodárstvo je také, aké je. Som rád, že sa našli tí odvážlivci, ktorí napriek tým podmienkám, ktoré, ako som už spomínal, boli nevyhovujúce, predsa len prezentujú to, čo toho roku dopestovali. Plody záhrad sa dajú využiť rôzne. Deti z základných škôl predviedli svoju šikovnosť a kreativitu aranžovaním. Vyrobili vkusné kytice, ovocno-zeleninové košíky a misy. Toho roku sme poslali pozvánky na základné školy, aby sme oboznámili žiakov, čo od nich chceme. Je toto dlhoročná tradícia, viazanie a aranžovanie, ktoré robí okresný výbor v spolupráci so základnou organizáciou za Mostie Zlatovce. Toto sme robievali na našom bývalom záhradkárskom dome
ale tento rok sme pozvali deti sem do tohoto kultúrneho domu a dali sme im témy plody našich záhrad. A druhá téma bola veniec alebo kytica na položenie hrobu zosnulým. Prišli žiaci, ktorí predviedli svoje práce, snažili sa, niektorí boli poprvýkrát, takže okukávali od svojich susedov, niečo sme im my poradili. Toto je taká dlhoročná tradícia, ktorú bývala tajomnička tejto základnej organizácie v Zlatovciach založila a prevádza to. Tak my sme sa pridali okresný výbor a pomáhame si navzájom. A deti snažili sa, ako vidíme tu na našich prácach, že uplatnili svoju fantáziu. Dennodenná práca od jary do jesene je povinnosťou každého záhradkára. Každý sa poteší, keď môže ochutnať už zrelú vlastnoručne dopestovanú zeleninu či ovocie. Tak aké sú vaše záhradkárske úspechy? Tak moje záhradkárske úspechy, pekné zimiaky som mal. Sadili sme ich až okolo 9. mája a pred dvoma týždňami ešte boli mali zelenú mňať. Krásne, veľké, také veľké. Papriku, takú tú zvončekovú, takto vysoká. Ja reku, čo to bude, prosím vás, za papriku? Takéto listy, jak dve dlane. A nakoniec to boli takéto malé papričky. A že strašné štípy. Ináč, rajčiny, také tí drobné, tí sa sladké, jak cukor. Hrozno, pozrite sa, to je muškát. Mám jeden koren a jak nemá 50 kg, tak nemá ani kilo. Šport je obľúbené využitie voľného času detí. Medzi mnohými si našiel nadšencov aj tenis. Zdanlivo obyčajná hra deti učí disciplíne, pozornosti a dobré výkony ich motivujú k vyšším cieľom. V Trenčíne sa 12. oktobra konal záverečný turnaj letnej sezóny. Svoje sily si zmerali deti do 10 rokov. Máme taký vyhodnocujúci turnaj do 10 rokov, ako kategórii 10 ročných. Prakticky koniec roka, aby sme bilancovali chrup, jakú činnosť má a jaké výsledky. A deťom poďakovali za tréningy, za turnajové výsledky a podobne. Napríklad, čo chodíme v rámci kraja alebo v rámci Slovenska, máme výsledky, víťazné turnaje, povedzme Trnavu sme vyhrali kategórie do 8 rokov, do 10 rokov, potom Petržalku v Bratislave, povedzme na Interi sa bolo, v Nitre sme vyhrali, Topolčanov vyrovnané zápasy, súťaže družstiev, povedzme skončili sme, to bol ako detský Davis Cup, do 10 rokov, tam sme skončili druhý, tam sme zostali ako pred bránou do Národného tenisového centra. A tuto ja vidím ten potenciál tých detí taký, že máme dobre výkonnostné deti, povedzme 6-ročných. To už vidno, že tí talenty, ktoré sú, sa už rozvíjajú. A potom tých 8-ročných, ktorí sú už po turnajoch, tak tam už vidno, že to pozadie je tam veľmi dobré. My máme veľkú konkurenciu, fotbal, hokej, ale snažíme sa ako povedzme tretí šport dlhodobo, čo je jeden z najstarších športov ako v Trenčíne, tak dlhodobo konkurovať týmto klubom. Tenis, označovaný aj ako biely šport, je loptová hra, ktorú si deti veľmi obľúbili. Deti milujú hry a radi medzi sebou súperia. Viac nám však o ňom prezradia sami. Ako dlho sa už venuješ tenisu? 2 roky. Prečo si sa rozhodol začať hrávať tenis? Lebo môj táto hrával tenis, tak rozhodol som sa, že aj ja budem teda hrávať po tatovi. Aké najúspešnejšie súťaže alebo turnaje už máš za sebou? Empire Trnava, Bratislava, rôzne. Čo sa ti na tenise najviac páči? Výsledky, aké dosahujem. Ako dlho sa už venuješ tenisu? 6 rokov. Som si bol zahrať s tatom, ak ma to chytilo, tak som začal hrávať. Bol som na majstrovstvách Slovenska, som bol niekoľkokrát už na medzinárodných turnajov. Bol som na veľa už dobrých som bol. Bol som aj v Kanade, vďaka tenisu, aj v Taliansku. Čo by si odporúčil začínajúcim tenistom, čo je najdôležitejšie? Aby hrali a trénovali, aby boli lepšie a lepšie. Je to dobre niekedy na nervy, niekedy keď som dostal zlú známku v škole, tak som si zahral. Ma to uklonilo. Baví ma to, tak ho hrám. Ako dlho sa už venuješ tenisu?
Rok aj pol. K tenisu ťa doviedli rodičia, alebo si sa sama prihlásila? No, my máme doma tenis. A ja som tam hrala tenis a som povedala tatovi, že chcem hrať tenis. Čo je podľa teba na tenise najťažšie? Musíš sa sústrediť a tá technika. O tom, že v Trenčíne vyrastajú šikovné a nadané deti, ste sa už prostredníctvom nášho vysielania mohli presvedčiť viackrát. Na záver relácie vám predstavíme malé fitnessky, ktoré sa už môžu pochváliť aj medzinárodnými úspechmi. Medzinárodné súťaže vo fitness detí nemajú vo svete dlhú tradíciu. Prvé majstrovstvá sveta sa uskutočnili v roku 2010 v Bratislave. Odvtedy sa konajú každý rok. Aj keď sú krajiny, ktoré zatiaľ nemajú túto vekovú kategóriu zastúpenú, na Slovensku sa teší priazni. Významnými oceneniami z nedávnych majstrovstiev Európy v Budapešti sa môžu pochváliť aj trenčianske reprezentantky, ktoré trénuje tiež úspešná fitnesska Mariana Holbová spolu s Andreou Masárovou. Spolu trénujeme 35 detí až do 40 detí vo veku od 3 rokov, to sú najmenšie deti, až do 15 rokov. Máme 3 reprezentantky Slovenska, Nastiu Vrábelovú, ktorá má 10 rokov, Kristínu Juricovú, ktorá má 13 rokov a Katku Blaškovú, ktorá má 9 rokov. A umiestnili sa na medailových miestach, Katarína na 2. mieste vo svojej kategórii, Kristína na 3. mieste a Nastia sa umiestnila na 5. mieste, ale pred 2 rokmi bola vicemajsterkou Európy. Aká bola konkurencia? Konkurencia bola silná, ale tak podľa mňa moja zostava bola tiež dobrá. Akú si ty mala zostava, alebo čo sa ti možno zdalo také najťažšie v tej tvojej zostave? Taký špicelek som tu mala, taký. Aká bola konkurencia? Ťažká. Bola si aj taká nervózna trošku? No. A budeš sa tomu venovať aj do budúcna? Určite by som chcela aj v budúcnosti robiť fitness. Máš nejaký vzor? Áno, moju trenérku. Úspechom však predchádzala náročná príprava na niekoľkohodinových tréningoch, na ktoré dievčatá chodia 6 dní v týždni. Skáčeme stále, takže no proste gymnastiku robíme, salta, akrobácie, no proste. A potom také silové prvky, tanečné. So svojimi zostavami sa dievčatá predstavia na konci tohto roka aj v Trenčíne. Ľudia z Trenčína by mohli naše fitnessky vidieť na športfestivale, ktorý sa bude konať 7. decembra na výstavisku v Trenčíne. Rozhovor s týmito šikovnými fitnesskami bol posledným príspevkom v tomto vydaní relácie Trenčiansky samosprávny kraj. Dúfam, že sme vás upútali a že sa budete rovnako baviť aj pri sledovaní našich ďalších relácií. Prajem vám krásny deň. Dovidenia.